Telefónne búdky. Pohľad na ne nám už dávno zovšednel. Pre dnešného človeka sa už stali samozrejmosťou. Možno preto niekedy zabúdame, že slúžia práve nám. A takýto je výsledok. So svetovou novinkou v tomto smere prišiel mladý zlepšovateľ v slovenských závodoch technického skla v Bratislave, súdruh Kornel Zemanovič. Prototyp jeho novej telefónnej búdky, patent ktorej bol schválený a zaevidovaný Úradom pre patenty a vynálezy v Prahe, odstráni mnohé z doterajších nedostatkov. Steny budú tvoriť sklenné trubky o priemere 40 mm, tesnené bralenom. Týmto sa zvýši nielen pevnosť, ale aj tepelná a zvuková izolácia. Nahradením ľahko korodujúcich častí sklenným materiálom sa podstatne zvýši životnosť a estetický vzhľad. Dúfajme, že niektorí z našich spoluobčanov konečne pochopia, že telefónna búdka má slúžiť predovšetkým na telefonovanie.